A ja hovorím, a prečo potom všetky ostatné X5 to majú aj naľavo, aj napravo. Tak ona sa mi vyjadrila vlastne takto, že to nič není a že to je taká edícia, verzia, či neviem presne, ako to už nazvala ona. No to mi už aj nenameria, kámo. To je viac ako 1200 mikrónov. Takže už vieme, prečo nemáme meračku laku. Idem mu to ukázať, lebo stojí za mňou. Pozerá, čo robím. Tak mu spravím prezentáciu, aby vedel, že čo predáva. Ale kokos, takéto je navoňané, čo aj takou sladkou voňavkou, že si myslím, že cukrovku dostanem. Čo neviem, či nejaký neandertálec tam bol. Božák nechce búrané auto, takže nemám robiť ani diagnostiku. Lakovaná bola teda celá táto pravá strana, tak ako hovoril, že ak to do 30. neodprace z ulice, lebo porušuje tam zákony, hento tamto, tak ho aj odtiahnu a ešte dostane aj pokutu. No tak vraví, že to by bola veľmi veľká náhoda, aby išli nejakí policajti okolo, takže to museli nejakí susedia nahlásiť. Tak s predajcom sme zľavu už nedohodli a hneď sa to už bude aj odovzdávať.